Idem sa na nich pozrieť. Spia, obidve, zaujímavé. A henda kope zo sna. Je tam nejaký buchot. Nespíš? A nespíš. Povedal som spíte. Je tam nejaký buchot. Idem sa tam pozrieť. Tá zabitá. Idem ich podlej do bezkonečnosti. A spať. Ty spať? To si ukazuje svojej materi. Nikdy. Ideš do zapisu. Zase tam robí nejaký bordel. A ty kde si sa vybrala? Tá spí v kľude a ty nič. Tak zase už upravila nejaká doba, idem sa na nich pozrieť. Ale podstal si. Aj bože, táto dnešná mládež. Idem ich skontrolovať už konečne. Spí. Dobre, už konečne spia.